Drahí veriaci, v dnešnom čítaní z Evanjelia podľa Matúša sme mali možnosť počuť príbeh o zázračnom rozmnožení jedla, skrze ktoré Ježiš nasýtil tisícky ľudí. Počuli sme, že Ježiša nasledovali veľké zástupy, ktoré za ním išli aj mimo obcí a miest. A keď už bolo neskoro, samotní učeníci prosili Ježiša, aby rozpustil zástupy, aby sa rozišli z tohto pustého miesta a mohli si tak nakúpiť v okolitých dedinách niečo na jedenie. Ježišova reakcia je však nečakaná. Vyzýva, nech si celý zástup sadne na zem, každý na svojom mieste. Potom berie od učeníkov tých zopár chlebov a rybiek, ktoré mali so sebou, a pred ich očami vykonáva zázračné rozmnoženie jedla. Bratia a sestry, tento príbeh je v prvom rade veľmi silnou paralelou medzi novým a starým zákonom. Podobne ako Boh v starom zákone, tak aj Ježiš sa stará a dáva jesť svojim vyvoleným a tým, ktorí ho nasledujú. Boh, ktorý v starom zákone dával svojmu vyvolenému národu mannu z neba ako pokrm, Boh, ktorý skrze proroka Eliáša rozmnožil jedlo pre vdovu zo Sarepty, ten istý Boh teraz opäť koná a stará sa o svojich vyvolených. Táto paralela nám dáva jasnú správu o tom, že Boh je ten istý, včera, dnes i na veky. Boh, ktorý sa postaral o židovský národ, keď vychádzal z Egypta, tak ten istý Boh nasýtil zástupy z dnešného evanjelia. A ten istý Boh chce vstúpiť ako starostlivý otec aj do tvojho života. Tvojou úlohou je len nasledovať Ježišove slova. Doslova si sadnúť k jeho nohám a s vierou prebývať v jeho blízkosti. Ďalším dôležitým momentom z dnešného čítania je reakcia Ježišových učeníkov. Počuli sme, že učeníci boli znepokojení situáciou a tak starostlivo žiadajú Ježiša, aby rozpustil zástupy. Skutočne, učeníci sa právom obávali o tento zástup, keďže už bol večer, pravdepodobne všetci už zjedli svoje denné zásoby, ktoré si vzali na cestu. A ako sa v texte spomína, Ježiš im rozkázal sadnúť si na trávu, čo znamená, že bola pravdepodobne jar, takže celoročné zásoby obilia sa už míňali. Preto bola táto situácia skutočne vážna. Avšak skutočný problém bol v tom, že Ježišovi učeníci sa na vec pozerali len ľudskými očami, len na akejsi pozemskej rovine. Nerobme tú istú chybu. Nesnažme sa Boha akosi zaškatuľkovať, ohraničiť alebo obmedziť v rámci nášho pohľadu, v rámci nášho vnímania. Dnešné evanjelium totiž ukazuje, že Boh má moc naplňať naše potreby a túžby. Spomínaných 12 košov zvyšných odrobín, ktoré učeníci nazbierali, symbolizuje to, že Boh má moc konať dokonca v oveľa väčšej miere, než to očakávame, alebo než si to vieme vôbec predstaviť. Nezabúdajme na jedno, že Boh sa počas celej svojej histórie ľudstva staral o svojich vyvolených a inak tomu nie je ani v našich životoch. Boh sa nikdy nezľakne veľkosti tvojho problému. Avšak ak je to potrebné, dokáže zázračne konať v živote každého jedného z nás. Našou úlohou je len jedno. Zveriť svoje životy do Božích rúk, sadnúť si k jeho nohám a počúvať jeho slovo. Sláva Isusu Christu.